Ahojte, máme tu ďalšie otváranie pošty. Je to malá vecička, ale zabalené je to perfektne. No. Linkovej fólii máme dosť. Ospravedlňujem sa, traktor prechádza. Takže, čo myslíte, čo tu bude? Tu sme si dali nožíček. Tak potom to by mohol prejsť asi aj tanga, nič by sa tomu nestalo. Tak perfektne zabalené. A máme to tu. František Jozef I. Vojaci v zákopoch, nad nimi bohyňa Viktória. Pekná patinka. Pekná medailička, čo poviete? Ďalšia spokojnosť do zbierky. Ahojte.